Dobrý deň, teda príjemné popoludne prajem Košiciach, Košiciam a Košičanom a zároveň sa pýtam, aký tu máte problém? Není žiaden problém, všetko v poriadku. Niekedy mám aj ja pocit, že na čo sa človek o niečo zaujíma, však tu sú všetci spokojní, že nie je s ničím problém. Nakoniec, aj počasie sa umudrilo, vyzeralo to zle, nakoniec nedá mi, aby som to nespomenul opäť, aj sme ten trapný súboj o pódium ustáli, lebo tu sme bojovali o pódium, lebo kolegyňa, ktorá to formálne vybavovala, že môžeme byť pódium, potom nemôžeme byť pod pódium, no neviem, komu to za to stálo. Podľa mňa je dôležitejšie to, čo je za mnou, ako to, na čom stojíme a že či prší alebo neprší, ale keď si niekto dal tú prácu, nech sa páči. To, čo je za mnou, hovorí o tom, čo je podľa mňa skutočným problémom a bolo by dobre, keby sme aj takto to vnímali. Kým nie je neskoro, lebo ešte stále sa dajú nájsť aké také štandardné riešenia na situáciu a čím neskôr budeme postupovať tým smerom nevidím, nepočujem, teda tvárim sa tak, tak tým menej štandardné riešenia na to budú. Na to, ja myslím, netreba chodiť pomaly ani do školy, ani knižky čítať a na to takou, by som povedal, prirodzenou, sedliackou, logickou úvahou dojdete, že je to horšie. Ľudia majú šancu, alebo ľudia aj vedia vydržať, aj ťažko, aj neviem čo, keď na konci vidia, že je nejaké svetielko, alebo že je tendencia, že to zlepší. Avšak ja sa niekedy čudujem, že ako je možné, že ľudia vedia vydržať a držia, napriek tomu, že to svetielko, teda aspoň čo sa mňa týka, ja ho tam moc nevidím. Zatiaľ. Zatiaľ, pokiaľ sa ľudia naozaj nezačnú silno zaoberať niečím, čo sme skutočne, ale skutočne pokazili. Naozaj sa strašne veľa pokazilo a tým, že sa to pokazilo, tak sa nám to ukazuje napríklad na takých veciach, že dochádza k primárnemu ohrozeniu obyvateľstva. To znamená, že ľudia sú ohrození bezprostredne. Viete, hovorí sa, že ľudí viacej trápi bolesť vlastného zubu ako hladomor v Sudáne, ono je to v zásade pravda. A možno aj to už bude, teda len škoda, že takúto lekciu potrebujeme, že to primárne ohrozenie nás možno zbudí k tomu, že sa musíme vecami začať zaoberať. A naozaj sú oblasti, sú sociálne vekové skupiny, ktoré sú ohrozené bezprostredne. To znamená, sú ohrozené bezprostredne na zdraví, dokonca na životoch. Bola taká séria, dokonca takto nazvem, začiatkom tohto roka rôznych prepadnutí ľudí, ktorí žijú v kontakte alebo v blízkom tom kontakte s sociálne vylúčenými obyvateľstvom, tak toto nazvem, o blízkosti osád. My sme, viete, tie možnosti sú nejaké, netreba ich preceňovať a jedna z tých možností je, že na túto situáciu sme zvolali mimoriadny výbor branno-bezpečnostný, už ktorý iný výbor, oni, naši politici majú tendenciu riešiť tieto veci možno na kultúrnom, ale toto je naozaj agendou výboru pre obranu a bezpečnosť. Čiže my sme vo februári zvolali mimoriadnu schôdzu výboru pre obranu a bezpečnosť, ktorá sa mala zaoberať situáciou, a tedy boli časté tie prepady dôchodcov, boli aj medializované, ktorí viete, si spomeniete. Schôdza bola zvolaná a formálne je stále zvolaná, je neukončená, je otvorená a nie sme schopní prijať uznesenie a znova sú ďalšie a ďalšie prípady, dokonca ešte s tragickejším koncom. Kde v februári ten popud na to, tam boli ťažké ublíženia, tak teraz máme, myslím, dva prípady smrteľné. To sú možnosti, ktoré sme mohli urobiť, aj sme ich urobili, ale oficiálna garnitúra zareagovala takým spôsobom, ako zareagovala, to znamená, neboli sme schopní tú schôdzu dokončiť, prijať uznesenie, preto som rozmýšľal, čo ešte môžeme urobiť a toto je jedna z možností, ktorú vám aj zákon umožňuje, ale aj by som povedal aj umenie možného, že čo ešte viac môžete urobiť. No tak skúsite s ľuďmi o tom priamo rozprávať a možno oni budú mať a častokrát majú ďaleko viacej rozumu ako oficiálna garnitúra. Čiže toto je vlastne akcia, ktorá má znásobovať tú vôľu a potrebu to riešiť. Znásobovať tú vôľu a potrebu to riešiť. Ja verím, že sa na tom zhodneme. Bolo by dobre, keby sme sa na tom zhodli nielen doma v kuchyni, nielen v reštaurácii po piatom pive. Bolo by naozaj dobre, a náčim, použijem také slovo, že by sme sa na tom zhodli tak, že by to bolo výrazovo silnejšie
a že by sme tých politikov, dovolte, prepitujem tento výraz, dokopali k tomu, že by sa začali vecami zaoberať. Lebo politik sa bojí ľudí v uliciach a volieb, vážení. Ľudí v uliciach a volieb. Voľby sú raz za 4 roky, pol roka pred voľbami vás budú všetci milovať. Všetci vás budú milovať, všetci tu budú postávať, rozdávať letáky, rozprávať, čo všetko pre vás urobia. Vy sa ich budete pýtať, čo robili doteraz. Oni povedali, že nemohli, lebo a neviem čo, ale teraz urobím. No ten rituál poznáte. Teraz nie je ani pred voľbami, nemá to súvisť s komunálom, ja nekandidujem a proste je to otázka primárnej bezpečnosti ľudí, ktorých sa naozaj bojujú už žiaľ o holý život v niektorých oblastiach a nájsť riešenie a pokúšať sa nájsť riešenie, ale nie takého typu, jak niekto povie, že by to vyriešil hneď a hneď dá taký skvostný nápad ako, ktorý je v zásade, a to sa nedá ani reprodukovať, lebo takto to naozaj nevyriešime. Problémom je, že tak, jak sme to 25 rokov kvasili po novembri, tak teraz, hoci kto sám vám sem príde a začne tu splietať, že to vyrieši za týždeň, za dva rýchlo, a neviem, ako prosím vás, neverte mu, lebo tak, jak sa to dokvasilo za obdobie, tak sa to musí aj odkvasiť, čiže potrvá to. Potrvá to, ale treba začať. Viete? Treba začať. Treba tým ľuďom ponúknuť niekde tam vzadu nejaké svetielko, že áno, áno, že toto je racionálne, toto má šancu uspieť, takýmto spôsobom sa to môže zlepšiť. Aby som teda nemotal, nekrútil a také tie okolo, jak ste zvyknutí, tak dovolte, aby som aj predstavil konkrétny návrh, ktorý by túto situáciu pomohol riešiť. Lebo my sa musíme dopracovať mixu preventívnych a represívnych opatrení a budeme ho musieť dobre namixovať, tak aby sa to dalo udržať a nebude to trvať deň, nebude to trvať týždeň, nebude to trvať rok. Ale na konci je šanca a perspektíva, že sa to zlepší. Čiže pokiaľ sa zhodneme na tom, že treba zlepšiť bezpečnostnú situáciu obyvateľstva, ktorá sa stáva naozaj problematickou, hlavne v kontakte so spoločenstvami, ktoré sú sociálne vylúčené, alebo zjednodušene povedané s osadami, tak musíme to riešiť preventívno, represívne. A jeden z týchto návrhov si vám dovolím predstaviť, a to by malo byť v zásade aj takým zmyslom tohto stretnutia, že keď ten náš výbor pre obranu a bezpečnosť nebol schopný sa stretnúť a už vôbec nebol schopný prijať nejaké uznesenie, tak ja si vám dovolím predstaviť ten návrh a môžeme to v zásade takto z formálneho alebo symbolicky posvetiť a budem poverený ten návrh predniesť, keď teda by sme si odsúhlasili. A teraz vám poviem, že sa podarilo aspoň to, ho predniesť na mimoriadnom výbore pre obranu a bezpečnosť a mimoriadny výbor pre obranu a bezpečnosť bude 3. a 4. septembra na východnom Slovensku a bude jeden z bodov programu, teda chvála Bohu, konečne aj riešenie tejto situácie. Čiže som rád, že celý výbor pre obranu a bezpečnosť príde ku vám na východ a budeme sa rozprávať o tejto téme. Takže bude o čom rozprávať a budem chcieť predstaviť tento návrh, ktorý práve na tomto výbore, práve za účasti ministra vnútra má miesto tam byť prednesený a môže pomôcť. Pracovne to nazývame návrh mobilných policajných staníc, zjednodušenie kontajnerových policajných staníc. Žiaľ, dopracovali sme sa do štádia, kde jedno z riešením, jedno, ja nehovorím, že to zachráni, ale to pomôže. A my ich naskladáme viac. Bude aj postupné umiestňovanie pravomoci kompetencií, môžeme o tom diskutovať, okresného, krajského riaditeľa policajného zboru, umiestňovanie mobilných kontajnerových policajných staníc na hranu prechodu, to znamená do oblasti, ktoré sú problematické, ktoré vieme, že sú problematické. Častokrát to súvisí s prechodom medzi starou časťou dediny, novou osadou, tam tú lokáciu už potom môžu priamo na mieste vyberať. V zásade zjednodušene to bude predstavovať mobilný kontajner. Tak, ak sme schopní deti učiť v kontajneroch, tak sa nič nestane ani policajtom, keď budú na tvári miesta. Na tvári miesta budú poskytovať ochranu, aj pocit ochrany, aj bezpečia ľuďom, ktorí tam sú, budú na blízku. Verím, že budú mať aj autoritu a rešpekt, lebo to ma mrzí hrozným spôsobom, že polícia stráca rešpekt. Častokrát sú ľudia plní demokracie a neviem čoho všetkého, o tom vedia rozprávať, ale zabúdajú rozprávať o tom, že majú nejaké povinnosti.
Takže aj týmto spôsobom sa vráti to, kde by to malo byť, lebo niekedy to čiastočne bolo, i keď to bolo vynúcované inými atribútmi, rešpekt. Čiže toto je ten návrh, ktorý som chcel, aby sme nepovedali, že tu bojujeme za svetový mier, hej, ale že naozaj ponúkame a rozprávame o nejakých konkrétnych veciach. My ich budeme predstavovať postupne. Držte palce, aby sme sa aspoň dopracovali k tomu, že mobilné kontajnerové policajné stanice do vybraných oblastí naozaj najkritickejších budú inštalované. A niekto povie cena. A ja vám poviem teraz jeden prípad. Raz ma predvolali na políciu kvôli inému prípadu, kvôli gorile, neviem čo, a išiel som tam na WC a vravím, že aký máte pekný záchod zrekonštruovaný na tejto policajnej stanici. No a dozvedel som sa, že rekonštrukcia týchto dvoch obyčajných záchodov stála 55 000 eur, vážení. Počúvajte, dobre. Dva mizerné záchody, v hociktorej reštaurácii máte väčšie, krajšie, tak tie na policajnej stanici, ich rekonštrukcia stala 55 000 eur. To aj v Košiciach kúpite byt. V Bratislave už kúpite byt. To sú peniaze. Za tieto peniaze policajtom, a teraz prepitujem, hajzli rekonštruujú hajzla. Viete, to je naozaj, tohto sú tí ľudia schopní. Takto to naozaj funguje. Čiže ak sú policajti schopní si nechať zrekonštruovať, ale nie ani policajti, tí chudáci s tým nič nemajú. Tí chudáci s tým nič nemajú a ešte o tom bude reč. Keď im sú schopní takto rekonštruovať, tak potom by nemal byť problém inštalovať, lebo len za tie hajzle na policajnej stanici v Dúbravke by mohlo byť inštalovaných, my sme to rozpočítavali, ungefer približne 8 až 9 kontajnerových policajných staníc v problematických oblastiach, v primárnom obstarávacom náklade. Potom sú samozrejme prevádzkové náklady. Takže potom si porovnajme, že čo je lepšie pre bezpečnosť obyvateľstva, pre konkrétnych ľudí. Či niekomu dať zrekonštruovať, tí chudáci policajti čúrajú s prepáčením do tých istých pisuárov, do ktorých čúrali, len tento štát zaplatil Pente a im firma za tú rekonštrukciu mizerných záchodov. Si zoberte, ak sú nenažratí, že už rekonštruuje záchody. 55 000 eur za mizerné záchody na policajnej stanici v Dúbravke. Keď sú schopní na to míňať peniaze, tak určite musia mať na to peniaze, aby sa starali. A to si nikto nevymýšľa. To není, že teraz náhodou sa niečo stalo. Toho je už veľa. Toho je už moc. A takto, ako to pôjde, toho nie, že bude menej. Toho bude len a len viac. Vážení, skončím. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste si ma vypočuli. Ak dovolíte, tak ja by som návrh o týchto mobilných kontajnerových policajných staniciach na tom mimoriadnom výbore predniesol. A držte palce, že či oficiálna garnitúra, vláda tohto štátu, prípadne ich to aj zaujíma, alebo ich len zaujímajú rekonštrukcie záchodov. Ďakujem veľmi pekne. Ja môžem sa vás opýtať? Môžete sa opýtať. Počítate s tým, že by sa umiestnili také kontajnerové policajné stanice aj v blízkosti parlamentu napríklad? Tak štatisticky tam to primárne násilenie až také vysoké, sú zóny, kde je štatisticky... Existuje, ja som dal robiť minister, teda prezident policajného zboru to vypracoval takzvanú mapu násilia, toho primárneho násilia, a Bratislava Staré mesto tam nie je. Takže... Čiže kriminalita v Bratislave a pôvod tej kriminality v tých osadách podľa vás je kde? Súvisí so sociálnou situáciou tých ľudí. Viete, v zásade tomu sa nedá čudovať. Proste je to súbor tých a... Len viete, kriminalita v Bratislave Staré mesto má bielogolierovú kriminalitu radovo vyššiu, neporovnateľnú. Kto nás ochráni pred tou kriminalitou? To je ďalší front. Viete, nemôžete miešať jablka s hruškami, keď hovoríme o primárnom násilí, lebo toto je primárne násilie. To je to, čo ľudia už mali pocit, že sa, to je, jak sa v tých filmoch bolo, že Bronx, že Bronx sa nemôžete ísť po 8 hodine. Ale vy ste hovorili, že to vychádza z tých sociálnych problémov. No, vychádza. Čiže kedy sa budú riešiť tie sociálne problémy?
máme vládu, treba sa ich pýtať, akože keď to chcú riešiť. A vy ste poslanec Národnej rady? Ja som opozičný poslanec a my predkladáme zodpovedné návrhy, že ako pôjde sa celý projekt či kontajnerových mobilných škôlok, však to som sa trápil ešte zvlášť v parlamente nebol a už sme o tom hovorili. Je najdôležitejšie zachrániť z tých ľudí, aby sa socializovalo aspoň čo najviac. Čím menej sa socializuje, tým sa, to je spojená nádoba, tým sa to primárne násilie bude zvyšovať. Čiže je našou úlohou sa snažiť čo najviac pomôcť tým ľuďom, ale niektorým už pomôže možno už len dobre namixované mix prevencie aj z represiou. Žiaľ. No ale tá sociálna situácia sa zhoršuje, čiže tá represia bude musieť byť stále silnejšia a silnejšia, kam to vedie, to vieme z histórie, nie? Poďte sa, viete, ktorá položka amerického rozpočtu neustále každoročne narastá? Zbrojenie. Ministerstva spravodlivosti, výstavba väznic. Múry sú čoraz vyššie. Čiže aj v Amerike, meké demokracie, je to tak, že proste áno, je, zvyšujú sa podiel výdavkov na obranu. Ja nehovorím, že to je správne, ale my sme veľa vecí pokazili a daňou za to, že sme veľa vecí pokazili, bude aj to, že budeme sa stretávať s vecami, ktorých by jeden povedal, že to si nezaslúžil, aby sa dožil. A nechcem byť prorok ani tu nejako sa hrať na Nostradama. Prečo sa skôr nezaoberáte to sociálnou situáciou, ale tou represiou? Ale ja som to povedal, aj tam, aj tu vám to hovorím, je to mix prevencie a represie. Bo toto mi pripadá také populistické hranie na takú... Viete čo, nie. Populizmus, tu máte iných expertov, prosím vás, tu nás sú ľudia schopní chodiť v trenkách vám po námestí. Takže toto s populizmom nemá nič. Toto je otváranie tém takým spôsobom, aby ste nemohli to odbiť tak len mávnuť rukou, ako... Tuto sme hrali tú hru, nevidím, nepočujem, darila sa 25 rokov, už je to štvrťstoročnica, sa to darí ignorovať, ale nech sa páči, keď si niekto ešte myslí, že ešte sa to dá, držím mu palce, ale mám pocit, že nie. Takže niekedy je lepšie sa tomu postaviť čelom, zadefinovať, otvoriť hlavu, otvoriť myseľ a snažiť sa k tomu pristúpiť čo najštandardnejšie. A tým som ja začal, ak dovolíte aj skončím, čím neskôr, tým menej štandardné riešenia na to môžu byť. A ako ja nechcem byť, lebo viete, vy máte v sociálnej práci, v osvete, v prevencii, môžete pôsobiť, máte určitý ako náskok pred niečím. Ale ako náhle to nestihnete, tak už nemáte náskok, už to dobiehate. Čiže bez toho, aby som sa hral na Nostradama, ako priemerný prognostik vám poviem, že ak to nebudeme riešiť, tak budeme to musieť riešiť možno niekoho povie, že absolútne neštandardný spôsob. A tú sociálnu situáciu ako vyriešite? Sociálnu, ako vyriešite? No vy ste poslanec, na čo ste poslanec? Sociálnu situáciu vyriešite tak, že v tejto krajinu budú ľudia chodiť do roboty a budú chcieť chodiť do roboty. Kedy budú chcieť? Keď budú mať kde chodiť do roboty. Kedy budú mať, keď sem niekto príde a povie, že tu sa oplatí v tejto krajine niečo vyrábať, niečo robiť. V tejto krajine, ale to zachádzame do vysokých sfér, za najväčšiu škodu ja považujem to, že v tejto krajine sme nastavili parametre, že tu nemusíte byť najlepší. Nemusíte. Tu musíte len poznať tých správnych ľudí, do zlatej kolísky sa prípadne narodiť, alebo byť z partii z oligarchie. Tí nepotrebujú najlepší. Tí vyhrávajú všetko, na čo sa chytia. No dobre, to vieme. A čo s tým? No to je grob toho problému. Lebo to sekundárne súvisí s tým, že tí dobrí, ktorí sú, povedia, v tejto krajine nemá zmysel byť najlepší, to znamená, ide preč, abo rezignuje, tu na vykrikuje po piatom pive. Investor zo zahraničia sem nepríde, lebo povie, to je taká divná krajina, že tam nevyhráš, pokiaľ nepoznáš. A to súvisí s tým drivom energie. Viete, ja som prežil roky v Číne, niekto sa tá energia tých ľudí je v tom, že uvoľnite ten potenciál, že chcú. Pokiaľ ste tu na ľudí dostali do tej polohy, akej sú, ako sú rezignovaní, jak už ich nežmaví, už len, a už ani nehundru. Nie, ja som ich tam dostal. No ja tiež nie. Ja som 2 roky poslancom a urobím, čo sa bude dať. A to je tá choroba. Toto dovolili naši politici, že niekto, čoho sa, je taký mytologický král Midas, že na čo šialo sa zlato premenilo. My sme tu vytvorili finančné skupiny, ktoré čoho sa dotknú, všetko vyhrajú. A oni si myslia, že takto to pôjde do nekonečna, ale nepôjde, lebo sekundárny dôsledok toho je, že kvalitných ľudí demotivujú. Proste tí ľudia povedia to, na čo ja sa tu budem snažiť, na čo, to je úplne zbytočné. Odídu nám, tu čo dostanú, proste stratia dráve, tá krajina nebude tvoriť miesta pracovné, nepríde, potom, áno, a to s tým súvisí, keď nebudete
Ja som z Oravy, prosím vás, my sme 14 ročne som v kanále kopali, ja o robote niečo si viem. Keď nerobíte, tak nie sú peniaze, to je dosť jednoduché, na to ani do školy nemusíte chodiť. A keď to takto bude, to sa nedá takto žiť, že tu budeme všetci chodiť hore dole z jedného konca na druhý, musíme niečo robiť a musíme niečo robiť, čo má zmysel. A ten, kto sem príde a povie, že ide dať robiť niečo ľuďom, čo má zmysel, tak červený koverec pred neho. A nie, že tu s ním cvičíte, naťahujete, chodí s ním všelijaká čvarga ho vydierať, každý od neho niečo chce, aby mu povedať, tam nechoď, lebo to už majú naši chlapci z oligarchie vybavené. Takto to nefunguje. Ale niekto si myslí, že takto to funguje. Niekto si myslí, že majú stopku, že im je dosť. Najhoršie na tom všetkom je, že nemajú dosť. Ono sa časom ten žalúdok zväčšuje, im je už málo, im je vždycky málo a to sa nedá takto do nekonečna. Tak zničíte tú krajinu. A to robia. To robia. No ale to je kapitalizmus, nie? Toto je gorily kapitalizmus. My sme povýšili, toto je gorily kapitalizmus. V Číne sa smiali, Američania sa smiali z čínskych firiem, ktoré boli schopné vyrábať hračky, sústruhy. A zbrali, že čo to je za blbosť, že jedna firma dokáže. My sme stvorili, Slovensko prispelo do učebníc a histórie, marketingu, ekonomie, viete čím? My sme dokázali vytvoriť systém, ktorý vytvoril firmy, ktorým je úplne, ale úplne jedno, čo budú robiť. Len to musí platiť štát. Celý princíp je postavený na tom. Povedzte, čo treba robiť, to je úplne jedno. Len to musí platiť štát. Penta sadí stromčeky v Leviciach, vedeli ste no, o tom? Dobre, ale ako je... Penta upratuje univerzitu. Čo proti tomu urobiť? Penta opravuje hajzle v Dubravke policajtov. Čo proti tomu viete urobiť ako poslanec? A vzdať sa? Čo je ľahšie? Viete, to je presne, nepripadá, že áno, sa zobudím, však ja prežijem. Necháme to tak. No tak čo môže, tak skúsite, rozprávate, burcujete, zákony. Som najaktívnejší poslanec z Národnej rady, však si pozrite genézu mojich zákonov, aké zákony prejdem, tak robím, čo môže. A neprejde, niečo neprejde. Viete, čo môžete robiť? Čo mám robiť? Ja hoci len chcem vás opýtať, či ste sa náhodou, či to nevšmechať, to ten zachodí, lebo tam, keď prichádza z frajerku, aby sa mal kde sledovať. V Dúbravke. Počúvajte, najškarečia to rozum stojí. Najškarečia budova na sídlisku, tak dajme tomu UAS, keby ste nejaké sídlisko máte. Najškarečia budova sú policajti, policajná stanica. Vo vnútri majú ale záchody rekonštruované. Ja som myslel, že spadnem na zadok. 55 tisíc, bez hamby, ja, bez kúska hamby. Ja chodím za 330 do roboty. Môžem poslednú otázku, že teda neviete, kto ochráni tých ľudí v osadách pre tou biedou, v ktorej žijú? Tá bieda je ohromná. Ja to poznám, ja som videl, tie deti sa rodia do blata a ja som naozaj tiež zvedavý, že kto tie... chcete to, ako to chcete, aby som vám to povedal? Čo ja? My sme navrhovali, len my sme sa dostali, viete, za akú magickú hranicu? Lebo tie deti teraz nielen, že budú v biede, ale budú vidieť, že policajti ich strážia v tej biede, aby neohrozovali nás, tí, ktorí ešte nie sme tam. Dobre, a čo je riešenie? Viete, my sme sa dostali do najhoršiu možnú variantu. Vy všetko, čo teraz by ste urobili v záujme riešenia tej situácie, teraz aj pomoci tým deťom, tak politici, ja nehovorím, ja nie ja, ale politici sa budú báť, lebo bude majoritné obyvateľstvo ich vnímať, že pomáhajú Rómom. My sme sa dostali strašne zle. Ja som sám zvedavý, že ako z toho chcú títo naši politici vysť. Ja budem naozaj, lebo my sme navrhovali, však ja som bol pomaly za rómskeho, my sme robili taký protest, ja vrajím, však spravte teraz protest Rómovia, potom spravia protest susedia Rómov a každý si povie, aký je problém a budeme hľadať. A okamžite sa dostávate do polohy, že pomáhate. Hoci čo len, by ste neprešli do toho stereotypu, toho nadávacieho stereotypu, tak okamžite pomáhate. Viete, a to je najhoršie, to vám poviem, lebo vás nezvolia ani za domovníka. Tak som zvedavý, že jak sa to bude celé vyjať. Celé zle. Ďakujem. Môžeme len tak krátku vlastne, potrebujeme na zvuk aj na. Čo si myslíte? Čo si o tom myslíte? Čo to povedal pán Hlina? Ale kamerovanie. Nie? Nie na kameru?